všetci. Ďakujeme. Boli ste absolútne skvelí. Ďakujeme srdečne. Ďakujeme aj našej kapele Benefit. A vám všetkým veľké ahoj. Takisto televíznym divákom Šláger. A na budúce zase dovidenia. Ďakujeme pekne. Dámy a páni, milí televízni diváci, verím, že sme vás aj dnes večer, v predvečer Medzinárodného dňa žien, všetkých výborne naladili. A preto vás prosím, nenechajte si ukradnúť dobrú náladu ani zajtra, ani v ďalšie dni, pretože, ako vidíte, tá s nami naozaj vie robiť zázraky. Ja vám ďakujem za nás všetkých, ktorí dnešný večer pre vás pripravili. Ďakujem vám za to, že nám opäť bolo s vami dobre, že sme sa zabavili, bolo veselo. Zabudli sme na všetko, čo nás trápilo. No a ako vždy, i teraz sa rozlúčime poslednou skladbou dnešného večera. Lúčia sa a ďakujú vám za pozornosť pán Miro Švába, skupina Vrchári, Paťka Čepcová, Synkopa, Vonička V-band, Ľudko Kašuba a Kašubovci. No a ako inak, náš i váš Benefit.